Bohužiaľ, v mnohých stranách, v čelných funkciách nie sú statoční občania, keďže niektorých som mal čas stretnúť a poznať. Väčšina terajších politikov vo drvivej väčšine aktuálnych parlamentných strán sú egocentrickí sepeci, ktorým je úplne jedno, ako žijú občania Slovenska. Na rozdiel odo mňa napríklad však dokážu veľmi pekne rozprávať, veľmi pekne vystupovať a dokonale klamať. Klamať telom, klamať rečami.